Čaute, tu je Fuzo a Hečko a vítam vás teda pri ďalšom challenge. Tento challenge bude, ako si vyžiadal jeden náš fanúšik, bude tu Sprite a banán. Takže máme tu banány, máme tu Sprite, bananas, máme šícko, všetko v poriadku. Pozdravujeme ináč Baram, hello Baram. OK, let's we go. Ideme papať banán. Takže zjeme banán. Tu banán. Tu banán. One banán? Dve banány. Dva banány. Dva banana. Dva na baná. Dva banána. Eď banana. Go. Get the banán. No, takže máme tu Sprite. Takže si idem otvoriť. Pôjde do mňa trošku ďalej, lebo to bude Dúfam, že nevybuchne. No ideme na to. Je to 2-litrový, takže... Liter minimálne. Ideme. Moje oči. Ja do toho som všetko v žalúdku. Dobre, ja idem ešte ďalej. Jebe. To vybuchlo v nose. Ti beje. Ideme pokračovať. Ideme pokračovať, ja sa zriamne. Fú, ja už nebudem. Ideme sa. Dáme dýchať. Mám všade v nose. Ja už. Nič z neho aj tečie. Sa by to spädilo celé. Hej, nehovor. Ja to vypijem celé. To keď vypiješ celé, ja neviem, čo ti dám. Nevypiješ to celé. Fuj, ty kokos, ma napína. Toto si vypil. A nič. Treba srať akorát. Ja mám banán ešte aj na ruke. Dúfam, že to teda bol banán. Nechutilo to tak. Nadýchni sa, vieš, aké to je fajn, ináč to je. Nič. Ty keď nahoríš, zapijem. Nič, mňa je zatiaľ akože úplne v pohode. Ja grgam jak ďalo. Len pre predstavu, koľko sme už toho vypili. Takže máme tu asi toľko. Budeme pokračovať, ja sa skôr zoseriem aj tak, jak zryham. Ty si koľko, to je aké stavy. Ja super nezávaj. Nechce sa mi to vypípať. Ani mne. Mne viacej toho ide z nosa, než ty kokso. Možno, že aj krv ti ide z nosa. Chvála Bohu. No a to idem exnúť. A naj mi bude aj zle, aj pre mňa za mňa. Vtipný si môj, vtipný. Ty prestaň, jak to exneš a sa zrýhaš ešte aj u mňa doma. Počkaj, ale nerýchaj na kapesníky, ťa poprosím. Čiže ja sa skôr aj tak poserem, než sa zrýham. Hej, ideme na to. Kameramanka papa ďalší banán, ukáž banán. Poďme tu na to všetci vypiť to na ex, poď. Na 2-litrovú fľašu! Mám piči, toto je len liter. Nenadávaj! 1,5 litra. Cítim jointa. A ja, 1,5 litra, poď. Naraz.
nejde vybuchnúť hlava. A nie. Však ja už len z tých bubliniek vidím X-ka. Hej? Ó, to je stavy. Čo sú stavy? To je stavy. Daj, ti urobím beat. Hviezdičky vidím. Váže. Či to... Ty si strašný. Ale ani tak sa neviem zriať, chápeš? Zase sme na začiatku. Ja rozmýšľam, že čo tiebe. Čo tiebe, daj mi Sprite. Ne, to je môj. Tak vidno, že ja mám menej. Si do tvojho narýhal. Ja bežeriam do Sprite, vieš. Dobre, Miro, poďme to dať. Ale tak, nie. 3. To nedáš. Nedáš. Ticho buď. Nedáš to. Tak ideme piť, dokým neodpadne muž, že neviem kdy. No poď už ideme na to, čo ideme, 3, 4. Keď si sa išiel potapať v tom. Lebo som nemal dých. Som sa musel najprv nadýchnuť dilinom. Som nemohol seba. Neviem. Dajte taký návod do komentov, alebo ja neviem. Jak to spraviť poriadne. Mali sme banány, 2, možno, že treba viac. Alebo ja neviem vôbec. Neviem, so mnou to momentálne nič nerobí, keďže aj ma napne, tak väčšinou to skončí tak, že sa len grgnem a už zrazu je znovu v pohode. Dobre. Ja mám aj tak skôr pocit, že sa zoseriem len z toho. Halleluja, halleluja. No tak. Vyhal možno tak polku banánu. Ľudia, ale to je... To je strašné. Ono to nič nerobí. Fakt. To sa vyhal len z toho, že som si dal palce do... Neviem, skúste fakt dačo napísať, že super, ako nejakú radu, po prípade, že ak by ste nám to odporúčali spraviť. Toto bolo len trapenie. Áno. Bolo to len zbytočné pitie Spriteu a nič. No takže my sa teda s vami lúčime, nezabudnite zdieľať, lajkovať, odoberať znovu. A píšte ďalšie challenge do komentov hlavne. Určite. Barak, can you take some challenge new for challenges? Us? Yes, you can find everything what you want. Thank you.